Dnes sme v Saúdskej Arábii a hľadáme trasu exodu s Andrewom Johnsonom. Exodus nádený, hľadanie hory Sinaj. V našej špeciálnej sérii Exodus nádený sledujeme kroky ľudí, ktorí boli otroci, ale potom boli oslobodení. Zázrakov bolo veľa a najväčším z nich bolo rozdelenie Červeného mora. Videli sme dôkazy o Izraelitoch v Egypte a preskúmali pravdepodobné miesto prechodu cez more. Teraz smerujeme do Saúdskej Arábie. Prečo? Pretože chceme vidieť, kde mohol byť Madián a chceme nájsť skutočnú horu Sinaj. Môj švagor Neil Derrien sa nemohol zúčastniť tejto cesty, ale uvidíte ho spolu so mnou v štúdiu v tejto epizóde, kde budeme diskutovať o biblickom mieste Exodu. Predtým, ako pôjdeme do Saúdskej Arábie, aby sme sa pozreli na všetky dôkazy o prechode cez Červené more na tejto strane, urobil som malú zastávku tu v Dubaji, aby som vám ukázal väžu Burj Khalifa, najvyššiu budovu na svete, ktorá má výšku 800 metrov. Presne taká je hĺbka vody uprostred Červeného mora v mieste prechodu. Dorazili sme do Saúdskej Arábie. Som taký nadšený, pretože ideme pátrať po skutočnej trase Exodu. Vyrazili sme z nášho hotela v Hekl a cestovali sme dole pozdĺž Akabského zálivu v Červenom mori na miesto priamo naproti egyptskej Nuvejbe. Nebolo nám dovolené potápať sa v týchto saúdskych vodách, ale aj tak sme chceli preskúmať, kde Izraelci pravdepodobne vyšli na breh. S otvorenými očami sme hľadali niečo, čo by podľa vzhľadu mohlo pochádzať od egyptskej armády. Priatelia, chystáme sa šnorchlovať na saúdsko-arabskej strane Akabského zálivu v Červenom mori na mieste, kde pravdepodobne Izraelci vyšli na breh. Vítam vás pod vodou. Museli sme odplávať trochu ďalej od brehu, asi 100 metrov, aby sme našli hlbšie dno. Hľadáme okrúhle predmety obrastené korálmi, ktoré by sa podobali kolesám z vozov. Alebo niečo kovové, možno meč alebo kopiu, možno kus brnenia. A hoci pri šnorklovaní je trochu ťažšie dostať sa dole a zostať tam so zadržaným dychom, dokázali sme sa tam dostať a preskúmať hlbšie vody, kde začínal podmorský útes. Je to tu také krásne, také neuveriteľné. Stojí to za to, aj keby sme sa pozerali len na podmorský svet, na tie korály, ryby a život. Je to také úžasné. A aj keď sme tu nič nenašli, aj tak sme mali úžasný zážitok na saúdsko-arabskej strane Akabského zálivu v Červenom mori. Izraelci prešli cez Červené more. Toto je pravdepodobne najväčší zázrak od stvorenia, ktorý sa udial. Toto je národ, ktorý sa práve zrodil. Je to národ, ktorý je teraz slobodný a nikdy sa nevráti do egyptského otroctva. Boh sa o to postará. A oni boli toho očitými svedkami. Potom sa určite otočili a videli, ako sa voda začala hrnúť späť a ničila a drtila túto mocnú armádu, ktorá ich ľahko mohla vziať späť. A spievajú piesne. Pieseň Mojžiša a pieseň Miriam. Sú to piesne vyslobodenia. Toto všetko, Neil, ovplyvnilo môj život. A to preto, lebo môj spasiteľ bol v Jákobovej rodine. A z pokolenia Júdovho nakoniec vzíde kráľ menom Dávid a z toho kráľa vzíde ďalší kráľ menom Ježiš. A pretože je to náš spasiteľ, my všetci, ktorí sme vložili svoju dôveru v Krista, sme na tom takisto, ako keby sme prechádzali tým Červeným morom, tak ako každý Izraelita prešiel týmto Červeným morom.
Potom, keď sme si pripomenuli zrodenie Izraela na brehoch Červeného mora, boli sme pripravení vidieť to, čo videli oni. Dobrodruh Andrew Jones nás zavedie na mnohé miesta, ktoré sú spojené s príbehom exodu tu v Saudskej Arábii. Dúfame, že dnes nájdeme ich kroky na ceste od brehu do niekoľkých táborových miest a oáz a našu cestu zakončíme až na skutočnej hore Sinaj. Biblia hovorí, že po prekročení Červeného mora Izraelci putovali 3 dní cez púšť Šúr alebo Étam a nakoniec prišli na miesto známe ako Mara. Nachádzame sa v akejsi kotline a vy sa domnievate, že by to mohlo byť miesto zvané Mara. Áno. Po 3 dňoch cesty od brehu Červeného mora potrebovali vodu. Áno, Biblia hovorí, že tá voda bola horká a práve tu sú tieto nádrže, ktoré boli naplnené dažďom. Izraelci na ne narazili, ale vody boli horké, teda nepitné. Táto oblasť sa dnes nazýva Al-Šaref a bola to zastávka na púti Hadž do Meky. Na ceste do Meky sa tu ľudia zastavovali, lebo tu boli studne s vodou. Aj teraz tu vidíme nejaké vysušené vodné nádrže s ťavami. Teda toto je pravdepodobné miesto zvané Mara. Vlastne existujú aj staršie mapy spred 100 rokov, na ktorých je toto miesto označené podobným výrazom ako Mara v tomto regióne. Píše sa to M-R-A-H. Aha. V Biblii sa píše, že Boh povedal Mojžišovi, aby vzal drevo. Áno. A hodil ho do vody a voda sa zmenila z horkej na sladkú. Boh je špecialista na to, ako urobiť z horkých vecí sladké. Noemi, Rutina svokra, je toho svedkom. Po Mare sme chceli nájsť Élim. To bola ďalšia zastávka Izraelcov. Biblia opisuje, že v tomto táborisku bolo 12 studní a 70 paliem. Andrew vedel o mieste, ktoré zodpovedá tomuto opisu, ale bolo ďaleko od vychodených chodníkov v púšti. A keď sme prechádzali cez suchú a tajomnú krásnu pustatinu, narazili sme na toto stádo tiav. Vieš, ktorým smerom by sme mali ísť do oázy? Aha, tadiaľ? Dobre, ďakujeme. Po našom stretnutí s ťavou sme čoskoro dorazili do oázy Taib al-Isam, čo je veľmi pravdepodobne biblický Élim. To je úžasné, Andrew. Áno, toto je jeden z najlepších výhľadov, ktoré sa mi páčia. Pozrime sa na to. Takže vy ste to vlastne vytesali, aby ste nám poskytli lepší pohľad na oázu? Áno, pred pár týždňami sme to urobili spolu s miestnym tímom. Tin. Vidíte, toto je ako taká malá brána do minulosti. Pozrite sa. Tam je oáza Wadi Taism, pravdepodobné miesto Élim. Nachádzame sa v severozápadnej Saudskej Arábii, po starom známej ako Madian. Práve sme prešli týmto bodom tu na mape v tom kaňone, ktorý je dnes známy ako Wadi Taism, čo znamená údolie dobrého mena. Tieto staroveké názvy sa v Biblii používajú zvyčajne len raz na označenie táborísk exodu, ako je Élim, Mara, Refidim, preto je dnes ťažké ich presne určiť. Tieto názvy sa často spájajú s tým, čo sa stalo v dobe Mojžiša. Áno, často sa na tom mieste najprv niečo odohralo, potom ho Mojžiš pomenoval podľa toho, čo sa tam stalo. Áno, tak to bolo s Marou. Voda bola horká a podľa toho to pomenoval Mara. Áno, ale dnes nemáme také mená na mape, takže musíte použiť logiku a uvažovanie a preskúmať celú oblasť, ako to robíme my, aby sme to našli. Keď hovoríme o mieste prechodu o hore Sinaj, najdôležitejším faktom je, že toto je Madian, toto je miesto, kde sa Mojžiš stretol s Bohom pri horiacom Kre. A Božia hora tu už bola. On to vedel vďaka Jetrovi, u ktorého strávil 40 rokov v tejto pustatine. Áno, bola to malá zachádzka v jeho živote, ale všetko bolo podľa Božieho plánu. Pozrite sa na to. Tuto je. Je ich tu 12. Áno, raz sme ich počítali. Sú rozptýlené po oáze a je ich 12. Haló. Ha! Tam dole sú nejaké žaby. Zdá sa, že v tejto vode by čoskoro umreli. Nevyzerá príliš dobre. Áno, ale zdá sa, že týmto stromom naokolo sa darí.
Áno, je to dobrá voda pre vegetáciu. Ale je úžasné, že tu sú palmy a 12 studní. V tomto pustom údolí nič iné nerastie. Áno, sedí s príbehom o exode. Áno, je to blízko miesta prechodu. Je to úžasné. Zapadá to do toho opisu. Neuveriteľné. A nie je tu len 12 studní a tie palmy, ale sú tu aj madiánske ruiny a keramika, ktorá sa tu našla. Áno, hneď za nami sú nejaké madiánske ruiny a nachádzajú sa tu kúsky keramiky a to ukazuje, že táto oáza siaha až do doby exodu, pretože sa zistilo, že Madianci žili okolo týchto zavlažovacích studní. Ukážte mi to. Dobre, poďme a pozrime sa tam. Tu je jeden kúsok keramiky. Zdá sa, že ste práve našli nejaké pekné kúsky. Pozrite sa na to. Hneď za naším chrbtom, to je úžasné. Toto je určite keramika, je to hlina. Áno, vidieť v tom krivku. Áno, takže to malo nejaký dizajn. Aj toto. Tu vidno také línie a aj keď sa pozriete na bočný profil, vidíte vrstvy. Jedna strana je svetlejšia ako druhá strana. Úžasné. V saúdskej archeologickej literatúre o tejto lokalite sa píše, že sa tu našla madiánska keramika. Práve tu, kde podľa záznamov boli osady, ležia tieto kúsky. Áno, stačí ich pozbierať. Úžasné, super. Dobre, takže ďalšie miesto, kam by som chcel ísť, je vrchol tej skaly. Áno, je tam nádherne. Dá sa to? Skúsme to. Dobre, pomôžete mi? Áno, pomôžeme si navzájom. Táto séria Exodu s nájdenými ukázala, aký mocný je náš Boh. Ak chcete, pošlem vám túto mapu a schému zadarmo. Nájdete tu všetky miesta, ktoré sme natáčali v Egypte a Saúdskej Arábii a veľa faktov o tom, prečo verím, že toto je trasa Exodu. Ak nám pošlete dar v hodnote $35 alebo viac, pošlem vám aj celú sériu videí. Ak váš dar bude $250 alebo viac, pošlem vám aj tento krásny výtlačok z limitovanej edície rozdelenia Červeného mora. Zapojte sa do výzvy InGrace na poskytnutie daru a všetky tieto dary sa zdvojnásobia. Zavolajte ešte dnes na 878 GRACE alebo navštívte ingrace.tv. Po Élime sme chceli nájsť ďalšiu oázu, ktorá by zapadla do opisu ďalšieho biblického táboriska Izraelcov. V 4. Mojžišovej 33.10 sa píše, že po Élime sa utáborili pri Červenom mori. Tu, pri Magne, je nádherná oáza. A ja si myslím, že je dobrým kandidátom na ďalšie táborisko. Toto je Magna a je známa ako Mojžišové pramene. Je to pobrežná oáza priamo pri Červenom mori. Sú tu všetky tieto pramene vody vyvierajúce z blata. Poďme sa na niektoré pozrieť tu dole. A vždy, keď nájdete oázu v týchto oblastiach, pomyslíte si, že to mohla byť jedna zo zastávok pre Izraelcov. Áno, viete, oni hľadali vodu, mali svoje čriery a stáda a bolo ich 1 až 2 milióny ľudí. Takže áno, voda bola pre nich veľmi dôležitá. Dokonale to sedí, lebo je to oáza pri Červenom mori, ktoré je hneď za týmito stromami. A tu na druhej strane doliny je Madiánska pevnosť. Takže vieme, že počas doby exodu ľudia obývali túto oblasť kvôli vode. A potom Jetrov dom, mesto, studňa. Áno, to je hneď hore za týmto údolím. Aha, to je tam hore. Je to asi 20 minút jazdy. Áno, takže to začína zapadať. Po oáze Magna synovia Izraelovi prechádzali cez osadu, kde býval Mojžišov svokor Jetro. Al-Bat, ako sa táto osada volá dnes, je miestom, kde sa dochovalo niekoľko ruín a tradícií, ktoré sa spájajú s Madiáncami a Jetrom. Toto je múzeum a zároveň miesto, kde si myslíme, že mohol žiť Jetro. Nehovoríme o niekom z Beverly Hills, hovoríme o Jetrovi z Biblie, Mojžišovom svokrovi, madiánskom kňazovi. Áno. Aké sú dôkazy, že toto je Madian a ako vieme, že sem prišiel Mojžiš? Lebo to by potvrdilo miesto prechodu cez more aj polohu vrchu Sinaj, vrchu Božieho. Všetko sa zakladá na tom, že toto je Madian.
Nuž, ak sa pozriete len na geografiu severozápadnej Saúdskej Arábie, môžete si všimnúť, že sú tu veľmi obmedzené zdroje vody a že tu sú tieto veľké oázy, kde ľudia žili a bývali kvôli vode a okolitej zelení pre ovce a stáda. A na túto veľkú oázu, ktorá sa teraz volá Al-Bada, poukazujú všetky archeologické dôkazy s tým, že to je Madian. Máme tu madianskú keramiku, máme staroveké mapy z klasických období Rimanov a Grékov, ktoré označujú toto miesto ako madianskú osadu. Z územia krajiny Madian, ako ju poznáme z doby Exodu, pozbierali nálezy a zhromaždili ich na toto miesto, na ktorom sa nachádzame. Rozumiem. Takže zistíte, že Mojžiša a Jetra sem neumiestňuje len miestna tradícia. V Koráne je Jetro pomenovaný Svaib, ale sú aj archeologické dôkazy a geografia, ktorá toto miesto označuje ako Madian. Takže je to ťažko odškriepiteľné, že toto je krajina Madian. Teraz sme dorazili k studni, ktorú niektorí označujú ako miesto, kam prišiel Mojžiš, keď utekal z Egypta a kde pomohol Jetrovým dcéram. Takže sme stále v Al-Bade. Áno. Kde si myslíme, že žil Jetro. Áno, tu žil Jetro. Toto bol jeho domov, dalo by sa povedať hlavné mesto Madianu. Je tu jedno z najdôležitejších archeologických nálezísk. Áno, Madian je celá oblasť ďalej. Je to aj názov tohto miesta a práve tu sa nachádzame. Áno. Smerujeme k studni. Áno, tá studňa je známa ako Mojžišova studňa. Je to miestna islamská tradícia, ktorá siaha až do stredoveku. V podstate aj oni poznali ten príbeh, že Mojžiš, keď utiekol pred faraónom, prišiel do madianskej zeme a píše sa, že si sadol pri studni. Mojžiš napísal o tejto skúsenosti, kde stretol svoju budúcu manželku Ciporu. Áno, povedzme si ten príbeh o Mojžišovi, ako sem prišiel. V druhej Mojžišovej Mojžiš napísal, že musel brániť Jetrove céry pred cudzími pastiermi, ktorí povedali, že toto je ich studňa. V podstate títo muži ich odohnali a povedali, že najprv napoja svoje stáda a Jetro mal len céry. A teda tieto ženy boli bezbranné voči týmto miestnym mužom a tak v podstate museli čakať, až kým sa neobjavil Mojžiš, ktorý sa ich zastal a umožnil im napojiť svoje stáda. Tie ženy boli také nadšené, že utekali a povedali svojmu otcovi Jetrovi, čo sa stalo. A on odpovedal, a kde je ten cudzinec? Áno, privete ho sem, že? Áno, oni ho nechali pri studni. A tu sa začína ten dlhodobý vzťah. Samozrejme, Mojžiš sa ožení s Ciporou. Áno, a Mojžiš napokon mal 2 synov tu v madianskej zemi, kým tu žil 40 rokov v exile. Začal tu nový život ako pastier. Áno, bola to zmena. V podstate z egyptského princa sa stal pastier. Áno, som si istý, že Boh ho musel veľa naučiť a on sa musel odnaučiť veľa vecí, ktoré sa naučil v Egypte, aby sa mohol stať vodcom a vyviesť Izraelitov z Egypta. A toto je tá Mojžišova studňa. Áno, verí sa, že tu sa Mojžiš stretol s Ciporou. Je to dosť hlboká studňa. A je dosť veľká, sú tu aj točité schody vedúce dole. Áno, a táto studňa sa datuje asi do akého obdobia? Nuž, miestni hovoria, že tu bola už v islamskom období, čo je stredovek, ale samozrejme vieme, že toto bola staroveká oáza, kde sa našla keramika z doby Madiancov a ľudia tu žili aj predtým podľa dôkazov. Všeobecne v tejto oblasti bola vždy voda, či už to bola táto konkrétna studňa z doby Exodu, alebo nie, všeobecne v tejto oblasti bola voda. Muselo to byť pre neho príjemné, keď sem dorazil, lebo potom, čo niekoho zabil, ušiel zo svojej krajiny, prišiel o postavenie v kráľovskej rodine a musel byť skutočne deprimovaný. A teraz mohol pomôcť miestnym madiánskym ženám. A stal sa súčasťou novej rodiny. Vlastne stratil svoju rodinu, prišiel sem a našiel novú rodinu. A hoci boli vzdialení príbuzní cez Abraháma, aj tak je to naozaj úžasné. Veľmi sa mi páči táto história, ktorá ukazuje, že Biblia je skutočne živá. Toto je ďaleko od izraelskej zeme, ale to všetko sa s ňou spája. Toto miesto má súvis s Izraelom. Áno, ich cesta z Egypta neviedla priamo do Izraela, do zasľúbenej zeme. Boh ich viedol sem, do tejto pustatiny, aby sa s ním stretli pri Svetom vrchu. Áno, a mal na to dôvod. Jeho zámerom bolo, aby sem prišli a stali sa ľudom, aby sa stali národom, aby im dal svoje zákony.
Všetky tieto veci sa udiali v tejto oblasti, dokonca aj svetostánok, spôsob izraelskej bohoslúžby. A potom mohli ísť hneď hore do zasľúbenej zeme, ale samozrejme kvôli reptániu, ktoré sa začalo dosť skoro, to trvalo oveľa dlhšie. Oni zažili veľký zázrak pri Červenom mori a videli, aký veľký je Boh. A za krátku chvíľu sa ľudia začali sťažovať a mrmlať. A dialo sa to znova a znova, žiaľ. Áno, je to opakujúci sa jav v celej knihe Exodus. A myslím, že všetci vidíme na vlastných životoch, ako rýchlo zabúdame na to, čo Boh urobil a aký je dobrý. A začneme sa na niečo sťažovať. Z príbehu Exodu sa môžeme naučiť veľa lekcií. Určite. Dnes sme videli veľa dôkazov o tom, že toto je Madian, a teda miesto, kam Mojžiš priviedol ľud k Božiemu vrchu, kde predtým videl horiaci ker. Na budúce si ukážeme ďalšie archeologické dôkazy o tom, že práve tu žil Jetro a Madiánci, ako aj rozdelenú skalu Horeb a skutočnú horu Sinaj. Ale predtým, ako pôjdeme, vráťme sa k Červenému moru, kde Izrael vystúpil na breh a zažil národné vyslobodenie, záchranu a spasenie. Povieme si tam o ešte väčšom zázraku, o tom, ako aj vy môžete zažiť osobné, večné spasenie. Aký úžasný zázrak, rozdelenie Červeného mora. My všetci potrebujeme zázrak. Potrebujeme väčší zázrak ako ten, ktorý Boh urobil tu. Potrebujeme byť zachránení pred utopením sa v hriechu. Potrebujeme, aby nás Pán zachránil pre nebo. Ale nemôžeme to urobiť sami. Potrebujeme Jeho pomoc, Jeho zásah. A tu je dobrá správa. Boh vás miluje tak veľmi, že poslal svojho jediného syna, aby za nás zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. A Ježiš hovorí, ak mi budete veriť a dôverovať, budete mať večný život. Budete zachránení od svojich hriechov. Musíte mu len dôverovať. Dovoľte mi, aby som vám to ukázal takto. Biblia hovorí, že vy a ja sme zhrešili. Nemôžeme sa zachrániť sami. Boh je svätý a dokonalý. Náš hriech nás od Neho oddeľuje. Preto musíme dôverovať Ježišovi, ktorý prišiel a zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. A Biblia hovorí, že každý, kto verí v Neho, nezahynie, ale bude mať večný život. Potrebujete záchranu a spasenie. Či nie? Vložte svoju dôveru v Ježiša Krista hneď teraz. Nenechajte si ujsť žiadnu epizódu InGrace. Budete skutočne požehnaní, keď budeme skúmať Boží svet a Božie slovo. InGrace je spoločnosť podporovaná divákmi. Ďakujeme za vaše modlitby a dary.